ja som akože premiestnila som sa, lebo som na tablete vlastne som mala som mala problémy s týmto kabelka, takže sme tu. Takže môžeme začať. Mami, môžem odomknúť? A čo chceš, akože stáť tu? No bože môj, Krista pána. Tak. Wow, to je pekný dom. No veď som brala ten najkrajší. Ty máš inak kde mám ja izbu? Ty máš v strednom patre, tvoja sestra má úplne najväčšie. No aspoň niečo mám zamknúť. A čo asi čakáš, aby nám sa sem vlúpal niekto? Bože. Tak sa len pýtam, nie? Dobre. Ja idem s dcerou hore, neviem ako ty. No tak aj ja nie. Ja idem úplne do najvyššieho patra. No tak nič, dobre. No. Sme hore. Zlatko, ty už musíš ísť spať, veď je už obed. Veď ja viem, mami. Ja už idem spinkať, dobrú noc. To popuče, prečo mi tu nejde zavrieť, no? Dobrú noc. Dobrú noc. Ľubím ťa. A ja teba, mami. No nič, ja idem do mojej malej tejto. Sorry za hluk, moja sestra sa teraz umýva, alebo čo robí, ja neviem. Dobrá, ja to dám semka do skrine. Trezor to smola, že nemáme, ale musím pracovať. A ja idem do najvyššieho patra. No, už som tady. Keď si tak vezmem, tak mám strašne pekný pokoj. Kľúče dáme sem. Aj keď nemám najviac vecí. Ale no hovorím. Mohli semka dať aspoň tú telku. Jej vlastne mne by mala prísť tá telka, takže musím ešte počkať. Pár hodín neskôr. Pár vecí som si sem pridala, ako napríklad grafický tablet a toto, takže môže vyskúkať. Dúfam, že niečo. Správy, tak to som zvedavá. Už je večer, by som mala ísť už spať, lebo zajtra už by som mala ísť do školy teda. Ja už sa fakt neteším do tej školy. Dneska budem spať musieť v tomto, tak to mám blbé. No nič. Dobrú noc. Tým mama. No nič. No ja musím tamto dneska spať, no nevadí. Dobrú noc. Dúfam, že dcera bude zajtra stávať do tej školy. Už je ráno, musím ísť do školy, no tak to mám blbá. Mama ešte nič nekúpila, takže fakt super. Ja idem na prázdno do školy. Konečne, dneska pôjdem na prázdno. Ešte k tomu som si hore zabudla kľúče, takže si musím požičať stadiaľ. No tak to nevadí určite. Lebo si zase mama bude privádzať ďalších chlapov. Teda. Ako ju teda poznám. Takže som rada, že idem dneska do školy. Už vlastne v tej škole. No dúfam, že budeme normálnu skrinku a dúfam, že si tu nájdeme aspoň jednu jedinú blbú kamošku. Teda nemusí byť blbá, hej. Toto je strašne hezká skrinka, lebo máme tu ešte iné. Rozmýšľam nad touto, tu je taký plagát, ktorý dám potom preč. Ale toto si vezmem asi. Ten plagát dám do tejto skrinky, dúfam, že to nikomu nebude vadiť. Myslím, že nie. Berám si túto učebnicu, aspoň, že tu mám nejakú túto učebnicu. Nikto to fakt, že není do prčíc. Toto bude musieť byť sama. Reál.